Volám sa Karim a už 8 rokov pracujem ako kaderník, ktorý pripravuje modelky na módne prehliadky a fotenie, pre ktoré sú úžasne vyzerajúce vlasy nesmierne dôležité. V rámci konzultácie s klientkou vždy najskôr zisťujem stav jej vlasov. Typ vlasov a ich potreby rozhodujú o tom, aký použijem postup, prístroje a vybavenie, ako aj o tom, aký strih a farbu na vlasy zvolím, preto je veľmi dôležité poznať tieto detaily vopred. Nič nenahradí skúsenosti vášho kaderníka, ak však nemáte možnosť navštíviť kadernícky salón, pokúsim sa pomôcť vám určiť typ vašich vlasov. Vyberte si, čo chcete vidieť ako prvé.